Mňa môže odvolať sanitárno-poliklinická lekárska komora, licencia na dobu neurčitú, povolaní lekár, odbor všeobecné lekárstvo. Ale veď prebo, my vám nejdeme brať vašu prax. Ide o to, že tu je mluva, že Nitriansky samosprávny kraj určuje doktorovi Strengerovi miesto prevádzkovania neštátneho zariadenia, dolného a čistého. Toto som od vás pýtal, prečo ste mi toto neposkytli? Ja som vám poskytol ten papier, kde pán doktor Ševčík píše, že má sa to odovzdať obecnému úradu. A to ako nie na prejednanie, ale na vedomie. Ale ja neprejednávam vašu zmluvu s Nitrianským samosprávnym krajom. My prejednávame obecný majetok, to je zdravotné stredisko, ktoré máte v nájme. Tu koničky nejde. Začali ste dávať, pán doktor, podpisovať starším občanom také veci, že majú pol roka k vám chodiť. To kde som niekomu dal podpisať? Takže... No to je blbosť totálneho stupňa. No včera v to konkrétne moja svokra musela podpísať, lebo ste odmietli predpísať lieky babičke, ktorá leží doma na posteli. Povedali ste, že keď jej nepodpíše na pol roka, že bude k vám chodiť. Ja mám vedomosť takú, že keď príde nový pacient, tak pol roka nemôže zmeniť lekára. Ale pacienti, ktorí sú u vás už roky, teraz im začnete dávať podpisovať pol roka, to znamená podľa môjho, ale je to môj subjektívny názor, že ste sa dozvedeli, že je takáto možnosť a v prípade, že by ste o túto licenciu naozaj prišli, tak týchto starých občanov presťahujete na Michala, aby museli dochádzať, aby to došlo k zbúre. Aby sa tu ľudia hnevali na týchto poslancov aj na mňa, čiže sme s vami ukončili nájomný vzťah. Pán doktor, tu ide o to, že tie sťažnosti, ktoré boli a kopa tých pacientov, ktorí muselo odísť, kvôli vášmu správaniu, kvôli ničomu inému. Ako ste sa k tým pacientom a občanom našej obce stavali. No to je... A to je na týchto poslancoch, či vám priestor poskytnú. Keď vám nezoberú licenciu, môžete si zobrať do prenájmu niektorý dom a možno, že tu môžete vykonávať, ale budete tu dvaja, alebo neviem, ale kde pán doktor Ševčík povedal, pokiaľ nebudete mať nájomnú zmluvu s obcov uzavretú, vie mi sem dať lekára druhého, mladého, solidného, ktorý tu bude ordinovať. No toto je totálna blbosť a kravina, ktorú ste si vymyslel, pretože ja nikomu nič nedávam podpisovať, ani nikoho nenútim. Takže každý, kto chce, v našej rodine má klamu. Každý, kto chce, si môže kartu do mňa zobrať a odašu po Košice si môže dať, je slobodná voľba lekára. Ja nikoho nenútim, aby tu bol, každý odchádza, nie pre mňa, ale pre iné okolnosti. A ďalšia vec je tá, že keby som tu ja nebol už toľko rokov, už tu zdravotnícke zariadenie nebude. Pán doktor, za čo ste dostali tú pokutu z hygieny? Povedzte to ešte raz tu poslancom, čo ste mi povedali tam na minulom poslednom zastupiteľstve. Tú pokutu z hygieny som dostal za starostu obce Dolný Ohr. Áno, áno. Starosta obce vám v tom dresi a v tých veciach, čo mali byť čisté, narobil špinu. Kde máte upratovačku? Kto upratuje ten priestor, pán doktor? Podľa zmluvy sa máte len vzorne starať. Tam nebola pokuta udelená za chybu obecného úradu alebo starostu. Len za chyby obecného úradu. Nie, tam bolo za chyby tie, že ste tam mali neporiadok. Tam boli len za chyby obecného úradu. Dobre, pán doktor, ja sa nemienim dneska rozčulovať, aby sa s vami dohadovať o niečom, riešia tu poslanci nejaký problém, to je všetko. Ale tu je napríklad tá vec, že my sme nemali poriadok, pretože podľa zákona je majiteľ nehnuteľnosti povinný každé 2 roky malovať. Som tu 35 rokov, maloval sa dvakrát. Čiže 10-30 malovaní po 35 tisíc obecný úrad si postavil za to iné nehnuteľnosti v obci Dolný Ohaj. A môžem vám doniesť tú pokutu, čo som dostal. Tam sú všetko body, ktoré mal dostať starosta, a nie ja. Pretože tam má byť dres, to nie je moja starost. A nie je tam dres? Dal ho namontovať, hneď prislúbil. Pán doktor, a toto akože chcete povedať, že ja mám chodiť a kontrolovať vaše predpisy, čo tam má byť, od toho ste predsa tam. Poviete, dáte si žiadosť na obecný úrad, že toto mi zateká a treba to opraviť. Snáď nechcete, aby som tam behal každý druhý týždeň. A keď som bol na poslednej inventúre, kde je napríklad ten ventilátor, povedali ste, že vy ste ho vyhodili, lebo je tam 20 ročí. Pokiaľ ho táto komisia poslancov nevyradí, tak ho tam máte mať. A keď sa ideme doťahovať už o takéto veci. Ten ventilátor 50 ročný, ja donesem nový z domu, keď treba vám ho. Dobre. Prejdime naspäť k tomu, čo sme začali. No nie je o to, pretože toto sú všetko také reči. Potreboval by som toho človeka na konfrontáciu, ktorý povedal, že ja som ho nutil podpisovať nejakú túto.
že bude pol roka. To je taká blbosť, že to není možné. Nepovedzte mi, že sestrička Slobodníková včera nedala podpísať pani Márii Solárovej papier, že tam bude pol roka navštevovať Margita Pašternáková a vašu ambulanciu. No to nedala, pretože ten... Mám ju sem zavolať. Zavolajte mi sem, mám ju zavolajte mi sem. No to je totálna sprosto, najväčšia studia, aká môže existovať. Nebudem to robiť. Pretože tam je len razítko. Dobre, ja zavádzam a klamem beriem. Razítko je tam karty, ktoré každý rok dávame už dávno, nie teda včera, už odjadriva. Pán doktor, v diskusii ešte sa budete môcť vyjadriť. Prejdime, lebo zase tu budeme 4 hodiny. Prejdime k tomu, čo nás čaká. Obnovíme dohodu a nájomný vzťah s pánom doktorom Schrödingerom, alebo neobnovíme. Konečne sa to jedno. Pokiaľ ho neobnovíme, tak mám prístup, že tu bude lekár druhý. No tu nemôže byť druhý lekár, keď ja s tým nebudem súhlasiť. Mňa môže odvolať len lekár z komory. Ale my vás nejdeme odvolať. Tak ale vy hovoríte, že doktor Šepčík povedal, že na druhého lekára. To je tiež totálna kravina. Čo si doktor Šepčík myslí, že je pán Boh? Pán doktor Šepčík mi povedal aj to, že ste s bývalým starostom, keď ste tam boli, ste tam robili strašné ordinácie a strašné výbuchy vaše, že sa to nedalo ani počúvať. Poháňali ste sa stranou Smer a KDH a ja neviem čo, kde máte všade postavených ľudí a že vy to dokážete všetko vybaviť. Takže už tu raz, dobre viete, že tu raz bola už táto vec. Časť obyvateľov vás nechcelo, časť obyvateľov vás chcelo. Nechalo sa to tak, ale teraz to riešiť musíme. Z toho dôvodu, že na základe tejto nájomnej zmluvy dostanete licenciu na právnickú osobu a potom už my nespravíme nič. Príde sa nejaký Ukrajinec alebo Gruzinec, bude za vás robiť a vybavená. Je to tak, povedzte to na rovinu, prečo to potrebujete. Chcete prejsť na právnu spôsobu? Prečo to potrebujem, pretože napríklad v obci boli voľakedy notár, farár, richtár a doktor. Funkcia riaditeľa školy je už rodine dedičná v tomto štáte, funkcia starostu obce Dolného je už rodine dedičná, takže môže byť aj ambulancia obvodného lekára rodine dedičná. To znamená, že keď ja budem chorý alebo nebudem tu robiť, tak príde ma zastúpiť môj syn a nie vlastný Ukrajinec. Váš syn je krčný. Môj syn je krčný, ja som chirurg, ja som detský doktor, ja som sonografista a všetko. To nezáleží, tu mám licenciu, v ktorej je povolené tu pracovať na dobu neurčitú, Dolný Ohaj číslo 266. To není, však to není vaš majetek, to je obecný majetek, nie? To je obecný majetek, nie vaš. Tá budova. Keby to bolo vaše, tak by ste sa mali o to starať. Tak veď, dajte mi to za korunu, ako to dostala obec, a budeme sa starať. Počúvajte, pamätáte sa po prvýkrát, keď ste nesteli za súkromníkov. Dostali ste to za korunu meter štvorcový, to si veľce dobre pamätal. Keď sme to schvaľovali, že dáme im to, aby nám neodišli doktori. A teraz vyskakujete, to je vaše. Jaké to je vaše? To nie moje, ja som tam určený. Určený ste, ale nie na našom. Určený ste, ale na našom. Nie. Určený ste, ale môžete si zobrať do prenájmu. Ja neviem, tu je starý dom do prenájmu, niekto dáva do prenájmu. No a potom na čo bude to stredisko prázdne v obci? No tak nebude prázdne. Tak keď dostaneme doktora, tak čo? No nezoženiete doktora, ale vy môžete si zhádať údržbára, nie doktora. To není vaša vec. To je moja vec, tu je licencia. Licenciu vám neberieme, môžete ísť hoci kde inde. Nemusím ja ísť hoci kde inde, ja som stanovený krajom tu a budem tu. Ukončujem túto debatu medzi návštevou a páni poslanci, páni poslankyne. Vyjadríme sa ako veci a poďme schváľovať, či to alebo to. A je to teda tak, že keby sme neobnovili tú zmluvu, tak toho lekára dostaneme, nie? Aby zase mi bolo... Dám pánu doktorovi výpoveď, preto som to urobil do mája, od 1. júna beží výpoveď, 1. júnu mesačná. Výpoveď je minimálne, spraví sa inventarizačná komisia, pánovi doktorovi sa povie, na kedy priestory pripraví, inventarizačná komisia to prevezme, dá sa to vymalovať, 1. júla tu bude nový doktor. To mi bolo povedané na ľudskému. Keď mi doktor Šepčík klamal, ako to bolo povedané, tak klamem aj ja, ale takto to bolo prezentované. Tu sa dá spraviť len referendum, ktorým sa dá odvolať starosta.
Ale referendum na odvolanie doktora sa tu nedá. Keď si dajte trvalý pobyt na dlhom Ohaji, nech sa páči, môžete začať písať petíciu. Ja nebudem žiadnu petíciu písať. Najprv musíte napísať petíciu na referendum. Pretože písali petíciu na mňa. Dobre, pán doktor, neudelil som vám slovo, nehnevajte sa, je to zastupiteľstvo zasadá vo vážnej veci. Tak nám neskáčte do reči. Keď budete v diskusii ešte chcieť niečo povedať, môžeme vám udeliť slovo. Môžete sa k tomu vyjadriť. Dám hlasovať, keď sa nikto nechce vyjadrovať. Takže dám hlasovať najskôr za to, kto je za to, aby sa zmluva nájomná zdravotná striezko s doktorom Šternbergerom nepredložila a dala výpoveď na tú starú neplatnú zmluvu. Kto je za? 6. Zdržal sa niekto hlasovania, niekto je proti. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo ešte hlasov 6, čo spĺňa trojpetinovú väčšinu. A mám informáciu od dvoch ďalších poslancov, že by hlasovali takto za to, aby sa ukončila nájomná zmluva a vzťah s pánom doktorom Šternbergerom. Jeden sa zdržal, nikto nie je proti. Ďalším bodom programu je vytvorenie komisie na výber dodávateľa stavebných prác na úprave kultúrny dom. Volom, aj mám tu cenové komisie, už mám tie plastové okná nejaké na tej sále vymeniť. Mám ponuky aj na to zateplenie za prácu. Materiál by sme ešte dali potom urobiť niekomu cenové ponuky, aby sme si vedeli vybrať. Tak chcel by som, aby ste sa dohodli a aj mimo poslancov, ja neviem, Dušan Čvírik alebo nejaký stavbár, keby sa potom ešte aspoň takú päťčlennú komisiu, aby sa to dalo posúdiť. Sú tam zaujímavé ponuky a dosť veľké rozdiely. Takže nebudem to vyberať ja a keď ste kto by mal záujem dobrovoľne, kto sa tomu tak trošku aj rozumie, čo tu predávaš, stavebnice. Joško, ekonóm. No, 5, aspoň 5. Čo dáma mať ženu, veď? Však sa pridajte, alebo Lubka, alebo Janka, asi z toho nemôžeme čo mať očíkať. Toto bude treba dosť rýchlo urobiť, lebo tá strecha pravdepodobne bude musieť ísť s verejným obstarávaním cez obchodný vesník, lebo znížili podpravové obstarávanie na 10 000 eur, čo je trošku nešťastná vec, lebo pri 300 000 investičnej akcii, keď zaplatíme odborníka, čo bude robiť výberové konanie a ten si vypýta 1500 eur, tak neviem, či bola ktorá firma dokáže z 300 000 ísť na 250, ale to je už druhá vec. Môže to spravíme na etapy. Ale tú strechu, ja som tam bol pozerať, išli by sa rozobrať aj tie komíny na vrchu a ty si mal pravdu, aj ten eterník nezateká, ale už ten, nie eterník, ale ten, tá umávka, ale to bolo už tiež takom starejšie veľakom. Takže do komisie Dobročáni, inžinier Juhás, inžinier Heitmann, Bartoš Dušan a Maja Čvírik. Dušan Čvírik. No s Dušanom ešte nehovorili, to môžete doplniť aj vy potom. A ja? No čo, v rámci poslancov teda, či keď nás bude zase moc, bude ťažko sa stávať. Tam stávajú dvoch. Tak dobre, tak nemusí tam byť ani Dušan Bartoš, tak vytraja a oslovíme Dušana Čvírika Jara. Alebo, ja neviem, Peťa Abrahama, alebo Dana Pečkejša, čo robia. Takže s tým aj s materiálnymi scénami vedia. Môžeme Bala Majerčíka osloviť.
na plastové okna, není záujem, on nedodával, takže... Alebo byť, dobre, takže traja poslanci a dvaja takýto nezávislí. Takže dávam hlasovať, kto je za to, aby komisia pracovala v zložení.